Teatr má nové logo? Teda... Čo? Poprosím dvere zavrieť tam. Dobrý deň, dámy a páni. Vítam vás na dnešnej tlačovej besede ministerstva hospodárstva. Témou je vyhlásenie architektonické súťaže na obnovu kultúrneho Sliač. Vítam tu ministra hospodárstva pána Richarda Sulíka, predsedu predstavenstva a riaditeľa spoločnosti kultúrneho Sliač pána Martina Denucha a taktiež členku predstavenstva MH Management a členku predstavenstva kultúrneho Sliač pani Marianu Ondrovú. Pán minister, nech sa páči, pozdravím vás. Ďakujem pekne, dobrý deň prajem, dámy a páni. Úvodom mi dovolte vysvetliť, ako sa kúpele Sliač dostali pod ministerstvo hospodárstva, keďže práve kúpele Sliač sú témou dnešnej tlačovej besedy. Oni voľakedy patrili pod Fond národného majetku, preto lebo mali byť súčasťou privatizácie, boli tam rôzne doťahovačky, vyskytlo sa tam meno Soboňa a po nejakých dlhých peripetiách sa tie kúpele Sliač vrátili do Fondu národného majetku, ktorý bol následne niekedy premenovaný na MH Management a táto spoločnosť MH Management je dnes 100% dcérou ministerstva hospodárstva. Tam je približne 300 firiem, väčšina z nich je nefunkčných, zlikvidovaných, zbankrotovaných a tak ďalej, ale teda sú medzi týmito firmami aj kúpele Sliač. Kúpeľníctvo a celkovo turizmus majú pre Slovensko veľký význam. Máme krásnu krajinu, musíme ju vedieť len dobre využiť tak, aby tržby z turizmu, obzvlášť z kúpeľníctva, tvorili významnú časť HDP a o to sa snažíme. Keď som sa išiel do kúpeľo Sliač pozrieť, tak prekvapili ma tam dve veci. Tá prvá, to nebude moc prekvapujúce pre tých, čo tu žijú, to bola miera devastácie tých budov. Je to naozaj areál, ktorý je veľmi zanedbaný, ale zároveň ma prekvapilo nekonečne pekné prostredie, ten parkový areál. Je to veľmi veľké, sú to desiatky hektárov a je to krásne prostredie. A tie budovy, i keď sú zdevastované, tak sú vo veľmi peknom architektonickom štýle. No a stalo sa to takou mojou osobnou prioritou, aby sme tieto kúpele dali dohromady a v podstate zrenovovali, aby sme z nich spravili výkladnú skriňu slovenského kúpeľníctva. V tom čase sme ešte mali nádej, že budeme môcť zobrať nejaký veľký balík eurofondov a dať ich na tie kúpele. Toto podľa platných pravidel nie je. Buď to je rovno nemožné, alebo je to extrémne komplikované. A preto budeme financovať rekonštrukciu kúpeľov Sliač poprvé postupne a podruhé s prostriedkou, ktoré zarobí spoločnosť MH Management. Dnešný deň v histórii kúpeľov Sliač je milníkom preto, lebo práve dnes vyhlasujeme architektonickú súťaž. Tá logika za tým je totiž taká, že v poriadku, budeme tie kúpele Sliač rekonštruovať postupne, vždy, keď budeme mať v dispozícii finančné prostriedky, ale najprv chceme mať akýsi masterplan, aby to nebolo skade ruka, skade noha, naopak, aby to všetko bolo súčasťou jedného veľkého, pekného celku, tak, aby o niekoľko rokov tie kúpele Sliač mali úplne iný, aby robili úplne iný dojem, naozaj o mnoho modernejší. No a preto dnes vyhlasujeme architektonickú súťaž. Je to dotované, myslím si, že solidnou čiastkou. No o tom už povie viac riaditeľ kúpeľov a predseda predstavenstva kúpeľov Martin Beňuch. Takže nech sa páči, pán riaditeľ, dávam vám slovo. Ďakujem veľmi pekne. Dobrý deň, dámy a páni. Ja sa chcem na úvod poďakovať, teda nielen za úvod v tejto tlačovej konferencii, ale vôbec ministerstvu hospodárstva, spoločnosti MH Management, ako nášmu majoritnému akcionárovi, ale zároveň aj ďalšiemu akcionárovi Všeobecnej zdravotnej poisťovni za to, že spoločne ako akcionári sme sa zhodli a dali nám do rúk možnosť a zodpovednosť pripraviť
zodpovednú obnovu a rozvoj kúpeľov Sliač. Pre nás veľmi takú srdcovú záležitosť a srdcová je pekne povedať vo súvislosti s kúpeľmi Sliač, lebo sú to slovenská jednotka pre liečbu srdcovo-cievnych ochorení, ale pre nás je to srdcová záležitosť aj z mnohých iných dôvodov, ktoré aj dneska ozrejmím, keď poviem dôvody, prečo na tom tak aktívne pracujeme. Moja vďaka voči všetkým, ktorí k tomu prikladajú ruku k dielu, není len za zamestnancov spoločnosti, ktorým záleží na tom, aby kúpele fungovali a udržali, ideálne rozvíjali pracovné miesta, ale od obyvateľov regiónu, ktorí roky žiadajú a dúfajú v obnovu jedinečných kúpeľov Sliač a mnohých tisícov klientov, reálne aj v dnešnom stave tých kúpeľov sú to tisícky klientov, ktorí ich navštevujú ročne a všetci dúfajú roky rokúce v ich obnovu a tomu, že štát sa prizná k tomuto svojmu majetku a bude ho rozvíjať tak, ako to je zodpovedné. Prečo sú kúpele Sliač jedinečné? Tak ako to povedal pán minister, je to jedinečný kúpeľný areál, ale ten prírodný liečivý zdroj, tá liečivá voda, sa vyskytuje už len na dvoch iných miestach vo svete, ako je v kúpeľoch Sliač. Čiže jedinečnosť tejto minerálnej vody a žriedlového plynu, ktorý aplikujeme priamo pri liečbe, to je tá základná predispozícia na pokračovanie úspešného príbehu liečby, aj keď nie veľmi úspešného príbehu firmy a rozvoju areálu. To súvisí s tým, že chceme zodpovedne pristúpiť k majetku Slovenskej republiky, lebo uvedomujeme si, že je to majetok náš všetkých a tie kúpele sú patria nám všetkým. A tak, ako už bolo povedané, ten stav mnohých budov, ktoré už dneska nie sú v prevádzke, je naozaj kritický. A to nadväzuje na ďalší významný fakt, že množstvo budov v areáli kúpeľov Sliač sú národné kultúrne pamiatky a samotný kúpeľný park v rozlohe 40 hektárov je národná kultúrna pamiatka. A tu nám prikazuje aj zákon o ochrane národných kultúrnych pamiatok sa o ne starať. A kto iný ako Slovenská republika, ako vlastník kúpeľ, by to mali dokázať, že nežiadame to možno len od súkromných majiteľov národných kultúrnych pamiatok, ale my sami sa o ne dokážeme postarať. Sliač je vyhľadovanou lokalitou aj v rámci systému verejného zdravotníctva ako ústavné kúpeľné zariadenie, kde už, ako som spomenul, tisícky klientov ročne prichádzajú za liečbou najmä srdcovo-cievnych ochorení a pohybového aparátu. My cítime zodpovednosť, aby sme v tejto liečbe pokračovali, aby sme pracovné miesta, ktoré sú touto službou vytvorené, zachránili, udržali a rozvíjali. A preto musíme tie kúpele modernizovať, a to nie len kvôli náročnosti klientov, ale povedzme aj kvôli energetickej náročnosti do budúcna, pretože je aj samozrejme s tým známy problém pri prevádzke kúpeľov a ich ekonomickej schopnosti alebo hospodárnosti. Ako to chceme dosiahnuť? Tak, ako bolo povedané, musíme sa vysporiadať s tým majetkom, ktorý máme v rukách a potrebujeme jednak rýchle riešenia a ich realizáciu v tých prevádzkových budovách, kde kúpele dneska fungujú a poskytujú kúpeľnú liečbu. A tu chcem povedať prvé veľmi dôležité rozhodnutie, ktoré padlo na predstavenstve spoločnosti a na rozhodnutí akcionárov, že aj keď plánujeme obnovu kúpeľov Sliač, plánujeme urobiť tak, že nikdy ich prevádzka nebude prerušená a budú kontinuálne poskytovať kúpeľnú ústavnú zdravotnú starostlivosť. Neplánujeme ich vôbec zatvoriť. Plánujeme tú rekonštrukciu aj etapizáciu pripraviť tak, aby ideálne ani jeden deň neboli zatvorené a neprístupné klientom, pretože aj odloženie kúpeľnej liečby v čase korony nám ukázalo, ako sú pre mnohých vzácne a ako ich chcú navštevovať pravidelne, alebo pravidelnosť pri kúpeľnej liečbe má veľký význam. V týchto budovách, ktoré sú dneska v prevádzke, keďže tento náš projekt a záväzok ministerstva trvá už asi niečo trošku viac ako rok, nečakali sme len na túto veľkú udalosť, vyhlásenie architektonickej súťaže, ale začali sme drobnými investíciami do výmeny madracov, televíznych príjimačov, zavedenia Wi-Fi signálu, doplnili sme liečebné procedúry, aktívne sa staráme o kúpeľný park, ktorý sme prevzali po viacerých rokoch opäť do vlastnej správy a údržby. Čiže už v týchto dňoch a v uplynulých mesiacoch minulého roka mohli klienti vidieť mnohé vylepšenia. Už tým sme chceli deklarovať všetkým tým, ktorí nám deklarujú podporu v tom, čo robíme, že to robíme pre klientov, robíme to pre nich a preto, aby tie kúpele sa rozvíjali už v tomto čase. A za to patrí opäť veľká vďaka za podporu našim akcionárom, ktorí nám to umožnili odfinancovať. V dlhodobom horizonte je teda cieľ, ako bolo spomenuté, zrekonštruovať všetko, čo v tých kúpeloch máme, všetky budovy. A tá rekonštrukcia musí byť naozaj veľmi rozumná, profesionálna, odborne prevedená, pretože ešte raz je to správa štátneho majetku, všetci sa nás budú pozerať a my to chceme spraviť ukážkovo.
Samotná príprava súťaže pozostávala z vytvorenia odbornej poroty, ktorú dnes predstavím. Pozostávala s veľmi aktívnou komunikáciou so Slovenskou komorou architektov, ktorým tiež z tohto miesta ďakujem, lebo nám mimoriadne pomáhali pri zostavení súťažných podmienok a súťažného zadania a nakoniec tieto podmienky overili včera po definitívnom hlasovaní poroty. A teda od včera nám už nič nebráni vyhlásiť túto súťaž a my sme, ešte to poviem, už včera ju podali na Úrad pre verejné obstarávanie, pretože to je na jednej strane odbornosť a na druhej vôľa a dávame si naozaj veľký pozor dodržať všetky legislatívne nariadenia pri správe štátneho majetku, pretože táto architektonická súťaž je zároveň verejným obstarávaním a táto súťaž je anonymná, je verejná, čiže môže sa prihlásiť naozaj kdokoľvek. Naozaj a úprimne hľadáme najlepší návrh pre kúpeľ a sliač, na základe ktorého budeme celý ten projekt rozvíjať. Súťaž, ako som spomenul, má svoje lehoty a to sú možno tie veci, ktoré vás dnes budú zaujímať a hneď ich teda poviem, keď som sa dostal už priamo k súťaži. Súťaž bola teda vyhlásená 14.1., teda v dnešný deň. Už včera bola podaná na Úrad verejného obstarávania. A aby celý ten proces transparentnosti sme deklarovali, tak uviedli sme do života včera po obede stránku novysliač.sk, kde jednak novinári, jednak verejnosť môžete verejne a bude verejne prístupné všetky údaje a priebeh tejto súťaže, kde si môžete už dnes pozrieť lehoty súťaže, môžete si pozrieť zloženie poroty. A aj keď ešte nejaké 2 pracovné dni bude trvať proces Úradu pre verejné obstarávanie, kým o vestníku sprístupní úplne podrobne všetky podmienky, ktoré potrebujú architekti, už dnes vyzývame všetkých, ktorí sa už aj počas toho roka zaujímali, alebo ešte ani nie, o účasť tejto súťaži, aby sa na to začali pripravovať, pretože lehoty začínajú bežať dnešným dňom. A lehota na predkladanie súťažných návrhov v prvej etape uplynie 5. apríla tohto roku. Po všetkých rokovaniach aj so Slovenskou komorou architektov je to dostatočne dlhý čas na to, aby za 3 mesiace vznikol prvý návrh, na základe ktorého sa môžu architekti uchádzať o účasť v druhom kole súťaže. Je to dvojetapová súťaž návrhov. A predkladanie súťažných návrhov v druhej etape bude 28.6. Je to predpokladaný termín, pokiaľ nič nepredĺží tieto lehoty. Predpokladaný, pretože zákon nám prikazuje to predpokladať, ak by sa niečo vyskytlo v rámci verejného obstarávania. Vyhodnotenie súťaže v druhej etape má byť podľa tohto harmonogramu 8. júla a tak v posledný júlový týždeň po všetkých hodnoteniach poroty by mali byť zverejnené jednak víťazné, ale aj ostatné návrhy, ktoré budú predložené v tejto súťaži. Motiváciou častokrát samozrejme sú financie. Financie v podobe odmien za víťazstvo alebo umiestnenie sa v súťaži. Ale takisto aj tá najväčšia odmena, a to sme dlhodobo konzultovali s ministerstvom hospodárstva, je nakoniec v celom tom, v celej tej zákazke toho projektovania. Je to náročná úloha, je to veľký areál a sú určité štandardy, ktorých sa musíme držať pri odmeňovaní aj autorských diel v podobe architektonických projektov. Ale to, čo chcem povedať predtým, ako poviem výšky cien, sú porodcovia a mena porodcov, pretože toto by malo byť jedným z dôležitých faktorov, prečo sa architekti prihlásia, že našu porotu budú považovať, a tomu už tak je, mám tie informácie, za dostatočne odbornú a nezávislú. A je mi veľkou cťou, že vám môžem predstaviť mená porodcov, a to je pán inžinier architekt Irakli Eristavi, autorizovaný architekt Slovenskej komory architektov, ktorý je u nás predseda poroty. Porota je medzinárodná, budem pokračovať pánom profesorom, inžinierom, architektom Janom Štempelom z Českej republiky, taktiež z Českej republiky pánom profesorom a magistrom akademickým architektom Romanom Brichtom. Ďalšou členkou poroty je naša Slovenka, ale dlhodobo profesionálne pôsobiaca a žijúca v Holandsku, pani inžinierka architektka Tatiana Bujs-Vítková. A zároveň je členom poroty aj predseda Slovenskej komory architektov, pán inžinier architekt Ilias Koček. Zároveň členmi poroty, títo 5 členovia sú absolútne nezávislí na vyhlasovateľovi. Sú to naozaj, keď si to naštudujete, veľmi odborne zdatní ľudia. A k týmto 5 sme museli doplniť našich 2 vlastných členov poroty. A je to členka nášho predstavenstva, pani inžinierka Mária Šamová PhD, ktorá je členka predstavenstva kúpeľov sliač, zastupuje majoritného akcionára a ministerstvo hospodárstva v tejto porote. A riaditeľka kancelárie ministra. Takže ten ministerský dohľad máme úplne priamo pri stole a vždy. A to je veľmi dobre, lebo tie informácie sa veľmi dobre potom posúvajú. A zároveň je tam naša dlhoročná zamestnankyňa, pani inžinierka Ľudmila Jagerčíková, ktorá bola aj dlhoročná členka štátnej kúpeľnej komisie, 40 rokov pôsobila v kúpeľoch sliač a pamätá si aj ich slávu, aj ich úpadok.
a bola veľmi šťastná, že takto sme chceli zdať hold všetkým tým, ktorí prešli mnohými etapami kúpeľov Sliač od veľkej slávy do dnešného dňa, kedy chceme im tú slávu vrátiť. Zároveň máme náhradníkov poroty a to je pán inžinier architekt Roman Turčan, ktorému veľmi ďakujem za, ktorý bol ten človek, ktorý obvolal všetkých tých architektov a je to bývalý mestský hlavný architekt mesta Sliač. A takisto ešte slovenský architekt pôsobiaci v Taliansku, pán inžinier architekt Pavol Mikolajčák. To sú odborní náhradníci poroty. A ďalší náhradníci poroty sú v podobe mňa a mojej kolegyne pani inžinierky Ondrovej. V prípade, že by niekto vypadol, tak ich zastupujeme, aby som bol úplne úplný alebo konkrétny a presný. Takisto som rád, že pri porote pôsobia experti poroty a poprosili sme o takú súčasť v prípade potreby konzultovať predložené návrhy predsedničku Asociácie slovenských kúpeľov, pani doktorku Janku Zálešákovú. Máme zástupcu Slovenskej zdravotníckej univerzity, keďže sa chceme zaoberať aj prínosom pre vedu, výskum, vzdelávanie v oblasti kúpeľníctva a balneológie. A to je pani inžinierka magistra Ilona Galádová zo Slovenskej zdravotníckej univerzity z pobočky Banskej Bystrici, ktorá nám je veľmi blízka, táto pobočka, keďže sme Sliač a Bystrica veľmi malé vzdialenosti medzi sebou. Takisto je tam dlhoročná zamestnankyňa kúpeľov pani Eva Behríková. Za Slovenskú komoru architektov je to odborník na kúpeľné stavby a areály pán magister Martin Zajíček, PhD. A taktiež veľmi nám záleží pri obnove celých kúpeľov na areály, preto je tam autorizovaný krajinný architekt alebo krajinná architektka pani inžinierka Eva Wernerová. Takisto ešte expertmi poroty sa stali v tomto priebehu aj zástupcovia a najmä zástupca ministerstva financií útvaru hodnoty za peniaze, pretože ako sme už viackrát spomenuli, uvedomujeme si, že narábame so štátnym majetkom, s verejnými financiami a preto aj tento útvar ministerstva financií je prítomný a bude mať absolútne plný prístup ku všetkým informáciám v priebehu tohto výberového konania. A druhá inštitúcia zastúpená v podobe expertov poroty je zástupca Krajského pamiatkového úradu v Banskej Bystrici. Toto bola tá odbornosť, ktorá si myslíme, že pre mnohých architektov bude rozhodujúca v rozhodnutí prihlásiť alebo neprihlásiť sa, ideálne prihlásiť do tejto súťaže. A teraz tie ceny a tá finančná motivácia je v podobe odmien za umiestnenie v súťaži, kde prvá cena a víťaz súťaže bude odmenený za kvalitný návrh vo výške 25 000 eur, druhá cena bude v podobe 18 000 eur, tretia cena 13 000 eur a ešte v druhej etape bude môcť byť maximálne 6 návrhov, ktoré prejdú prvým kolom. Tí zvyšní traja z tých 6 môžu byť odmenení ešte 8 000 eurami, pokiaľ tak porota rozhodne. To však nie je všetko, pretože súťaž by nemala zmysel, pokiaľ by sme neboli pripravení na základe výsledkov verejného obstarávania pristúpiť k priamému rokovaciemu konaniu. A víťaz súťaže dostane zadanie a objednávku na dopracovanie urbanisticko-architektonickej štúdie areálu a všetkých budov vo výške 135 000 eur bez dane a zároveň spracovanie územného plánu zóny, ktorý by mal ukotviť výsledky súťaže do územného plánu mesta, aby to bolo záväzné, vo výške 25 000 eur. Ďalej počítame s tým, že celková výška nákladov a predpokladaná hodnota zákazky dosiahne až 810 000 eur a to bude v podobe následného spracovania projektových dokumentácií v zmysle výsledkov súťaže, ale je to naozaj predpokladaná hodnota, pretože samotné projektovanie sa bude odvíjať od víťazného návrhu a dneska to je veľmi ťažké predpokladať, aké zložité tie návrhy budú. A v tomto smere budeme zabezpečovať priebežne, ako bolo povedané, rekonštrukciu tých kúpeľov tak, aby sme napokon dosiahli obnovenie všetkých budov a všetkého, čo v tom areáli je. Takže toto sú základné informácie k architektonickej súťaži a my tak činíme po včerajšom rozhodnutí poroty a overení podkladov, aby sme nestrácali ani jeden deň, aby naozaj boli architektom poskytnutý dostatočný časový priestor na tvorbu týchto diel a som veľmi rád, teda, že ten priestor dnes tu je a vyzývame naozaj k medzinárodnej účasti, pretože je to aj zverejnené v Európskom vestníku verejných obstarávaní a sme pripravení teda odpovedať všetkým, ktorí sa prihlásia k tejto súťaži. A ešte raz teda možno si upriamím pozornosť na tú stránku Nový Sliač, kde
Teraz by som ešte na záver dodal, čo má byť výsledkom a čo očakávame od tej súťaže. Takže okrem toho, že sme všeobecne povedali, že musíme obnoviť ten areál, náš cieľ je navýšiť lôžkovú kapacitu kúpeľov z terajších 350 na 1100 až 1200 lôžok. To sú hodnoty, ktoré tie kúpele dosahovali alebo mali dosahovať v čase, keď začali upadať. Čiže to je tá obnova tých kúpeľov. Čo so sebou automaticky prináša potrebu približne 200 až 300 pracovných miest, ale to sú priame a nepriamo vytvorené, pokiaľ by sme ten región rozvinuli. A toto je tá pre nás hlavná výzva, že ja si dovolím na pôde ministerstva hospodárstva povedať, keďže sa zaoberáte priemyselnými parkami, že kúpele Sliač nie sú síce priemyselný park, ale môžu v princípe tak fungovať, lebo to je nádherný prírodný park, ktorý ale tiež poskytuje pracovné miesta, poskytuje kvalitnú zdravotnú starostlivosť. A toto je tá hlavná myšlienka celého toho projektu. A samozrejme, že našim cieľom je teda priniesť aj požadovanú kvalitu, diverzifikáciu služieb pre klientov, ktoré nám vychádzajú zo štatistík a záujmu o kúpeľnú zdravotnú starostlivosť. A naozaj veríme tomu, že ten prírodný liečivý zdroj, ktorý ja považujem za boží dar, je hodný toho, aby sme sa len postarali, aby sme zabezpečili, že neustále bude pre kúpeľných hostí a pre verejnosť dostupný a bude slúžiť liečbe. Ďakujem veľmi pekne. Takže, dámy a páni, počuli ste to, vyhlasujeme dnes architektonickú súťaž, robíme to maximálne transparentne, máme silnú medzinárodnú porotu. Súťaž je medzinárodná, dúfam, že sa prihlási veľké množstvo firiem za tú prácu. Ponúkame víťazovi približne 3/4 milióna eur na to, aby nám pomohol začať s obnovou týchto kúpeľov. Ja osobne dúfam, že vyhrá slovenská firma, ale ako som povedal, súťaž je medzinárodná. Ďakujem pekne, toľko to z mojej strany ku kúpeľom Sliač. Ak máte ešte nejaké ďalšie otázky, alebo ku kúpeľom, nech sa páči. Pán Beňuch, odišli ste príliš skoro. Poďte, prosím vás, pekne povedať. Predpokladaná hodnota zákazky je nariadená zákonom o verejnom obstarávaní, že musíme určiť, o akú zákazku ide, aby ani náhodou nedochádzalo k nejakým deleniam zákazky a podobne. 810 tisíc je suma, ktorá predpokladá náklad na projektovanie. To není náklad na rekonštrukciu, aby sme sa v tomto pochopili, pretože rekonštrukcia sa plánuje v desiatkách miliónov eur. Tu už padali niekedy sumy 150, ja som osobne tomu nechcel veriť, že 150 miliónov sa dá minúť, no keď som videl tie národné kultúrne pamiatky, požiadavky na ich obnovu a ten rozsah areálu, tak a dnešné ceny, to je veľmi, tých bilancí vyjdeme, tak to sú desiatky miliónov eur na rekonštrukčné práce, ale 810 tisíc hovoríme o zákazke pre architektov a na projektové dokumentácie. Opäť veľmi veľká suma, ale je odsúhlasená po mnohých a mnohých konzultáciách a vychádza z tých predpokladaných hodnôt zákazky pri rekonštrukciách. Na to sú určité pravidlá Slovenskej komory architektov a my tých architektov nechceme ani podhodnocovať, chceme dopriať to, čo im patrí. Na druhej strane sme veľmi zjednávali to predpokladanú hodnotu zákazky, pretože v zmysle tých princípov by to mohlo byť oveľa viac, ale ten prístup k tým verejným financiám je nám veľmi dôležitý. Nie, len tieto. A aj na týchto máme len 85%, 15% má všeobecná zdravotná poisťovňa. Posledná otázka, ako vnímate tú situáciu v Kúpeľnice? Tam mnohé kúpeľa hovorili, že sú na pokraji alebo na hranici prežitia, ako je aktuálnej situácii, boli zatvorené vysoké ceny energie a tak ďalej. Takže či tento sektor je nejaký ohrozený? Tak je to v prvom rade otázka na ministra zdravotníctva. Ja vám môžem povedať za kúpele Sliač, tam robíme všetko preto, aby boli konkurencieschopné, aby mali solidné ekonomické čísla a ako ste dnes počuli, začíname s ich obnovou. Toto je pre mňa dôležité. K ostatným kúpeľom sa vám detailne vyjadriť neviem. Dobre, ku kúpeľom otázky sú vybavené? No,
To je tak, že budeme rekonštruovať v tej rýchlosti, v akej dokážeme generovať peniaze. Spoločnosť MH Management, ktorej patria kúpele Sliač, a je medzičasom v zisku a je vedená výrazne lepšie, úspešnejšie. Tie peniaze, ktoré sa uvoľnia, tie pôjdu do rekonštrukcie. Ja vám to neviem dnes povedať, ale aby ste mali aspoň ako takú predstavu, tak do kúpeľov Sliač na tú obnovu pôjdu milióny eur ročne. A mám ešte otázku na pána riaditeľa. Čo sa týka toho najnovšieho objektu, 10 ročia rozostávaného skeletu Sliač... To vám viem povedať aj ja, ten bude zbúraný. To je haraburda, nepoužiteľná, škaredá a tá pôjde preč. Dobre som povedal, hej? Pravda. Dobre, tak keď nemáte žiadne otázky, ja sa poďakujem pánovi riaditeľovi a nech sa páči, môžeme ísť k ďalším. Pýtali ste sa na konkrétne, prosím. Ešte raz a hlasnejšie, keby ste zopakovali. Dobre. Nehnevajte sa, ale viac vám nepoviem. Teraz prednedávnom sa stal jeden prípad v jednej krajine susednej, kedy tí ľudia, ktorí s tým mali dočinenia, začali moc kvákať do médií a investor si povedal, no tak ďakujem pekne za toľku diskrétnosť a krajina o tú investíciu prišla. Ja teda túto chybu určite neurobím, radšej poviem menej ako viac. Ale nebojte, budem prvý, ktorý zvolá tlačovú besedu, keď bude o čom hovoriť. Všeobecne vám môžem povedať, že rokujeme s investormi. Dobre sa to vyvíja a dúfam, že ešte tento rok budeme môcť oznámiť už konkrétne hotové výsledky. Ja mám od predvčera 54 rokov a bohužiaľ som už trochu nahluchlý, tak buď si dajte dole rúško, alebo hovorte veľmi hlasno. Toto je rúška, ospravedlňujem sa. Ako vyzerajú projekty, či si vieme povedať niečo k tomu, to tiež na podporu výroby týchto batérií? OK, dobre, to je vlastne to isté, čo prvá otázka, tak moja odpoveď bude tiež taká istá, čo prvá otázka. Nie, fakt, nebudem k tomu viac hovoriť, bolo by to hazardovanie s dôverou investorov, čokoľvek vám poviem. Tak zbytočne budem mútiť vodu, ale nebojte, budem prvý, ktorý sa pochváli, keď bude čím sa chváliť. Zatiaľ na tom makáme. Dali sme dokopy veľmi silný tím ľudí, a to nie je, že 4 alebo 5, ale to sú že desiatky ľudí, ktorí sú v takom širšom tíme. A osobne sa angažujem v niektorých takýchto potenciálnych projektov, aby sme naozaj spravili všetko preto, že investora, respektíve investorov, sem prilákame. Škola Barbara Spravodajstva TVS. Pán minister, ja mám viacero otázok, ale začnem tou 120 miliónovou investíciou firmy Kronos Pán Pozvolenie na novú výrobnú linku dreva, ktorú teda ohlasila ešte minulý rok, brzdil občan Slavik ako Združenie domových samospráv, kompetentné úrady zahodzol množstvo pripomienok a podnetov. Či máte nejaké bližšie informácie o tomto a či budete nejakom tejto veci aj konať? Občan Slavik sa rozhodol, že bude piť krv všetkým stavebníkom na Slovensku aj investorom. A to je samozrejme niečo, čo dlhodobo neprichádza do úvahy. Už dlhšiu dobu podnikám kroky, aby sme mu klepli po prstoch a prestal tu doslova terorizovať slušných stavebníkov. Považujem za obzvlášť perfídne, že on to skrýva za akúsi ochranu neviem čoho. Preto, lebo je to jeden obyčajný, vypočítavý človek, ktorého hlavná náplň je komplikovať ľuďom život. Z 1350 odvolaní, ktoré boli podané na ministerstvo životného prostredia, pochádza 1100 od občana Slávika. Ja to považujem za čistú nehoráznosť.
V minulosti dochádzalo aj k vyslovenému vydieraniu. Ja som za toto podal trestné oznámenie. Bohužiaľ, polícia to vyhodnotila inak a trestné oznámenie zamietla. A preto sme sa voči tomuto trestnému oznámeniu odvolali. To sa stalo teraz len pár dní dozadu. Okrem toho podnikám aj iné kroky. Myslím si, že občan Slávik o nich medzičasom veľmi dobre vie, ale myslím si, že nie som oprávnený o nich hovoriť. Nechcem teraz narušiť nejakú dôvernosť informácií. Som informovaný prakticky o všetkých krokoch. Riešime to aj na vláde pravidelne. Riešim to aj s ministrom životného prostredia, lebo u ňoho je rozkladová komisia, ktorá tieto jeho námietky vie zamietnúť. A takisto pripravujeme aj zmeny zákona, tak, aby nemohol takéto veci robiť. Tie pravidlá k tým námietkám boli písané v dobrej viere. Boli písané v tej viere, že naozaj, keď je nejaká občianska iniciatíva, ktorá chce zabrániť nejakej enviroškodlivej stavbe alebo spoločensky škodlivej stavbe, aby mali tie nástroje. A vtedy, bohužiaľ, nerátalo sa s tým, že môžu prísť ľudia, ktorí to budú systematicky, cielene, full-timeovo zneužívať. Takže musíme teraz prijať určité korekcie. A v tejto súvislosti som rád, že tento týždeň v stredu na vláde prešiel nový stavebný zákon, ktorý výrazne obmedzí takéto vyčíňanie rôznym spevavým vtákom. Pokračujem teda ďalej teraz k priemyselnému parku Vinovskej Sobote. Podľa našich info sa čaká na územné rozhodnutie mesta. Znamená to, že ešte nie je isté, či tam štát nakoniec postaví nejaký priemyselný park, prípadne ako pokračujú rokovania s nemeckou spoločnosťou. Príde teda nakoniec do Vinovskej Soboty, alebo teda sú pre nejaký nový potenciálny investor? Máme aj nového. Keď motika vystrelí, tak sa môže stať, že ten priemyselný park bude tento rok zaplnený investormi, hovorím v množnom čísle. To by bolo to najlepšie, čo môžeme spraviť pre okres s dlhodobo najvyššou nezamestnanosťou. A ja som presvedčený, že ten park sa stavať bude. A tiež ma prekvapila trochu informácia, že po 3/4 roku stále nie je schválená zmena územného plánu, ale vnímam to ako len nejaký administratívny nedostatok. Nijak nepochybujem o vôli mesta tam mať priemyselný park, lebo samozrejme prinesie to pracovné miesta. Hovoril som o tomto s pánom primátorom, aj som ho na to listom upozornil a on mi teda povedal, že vlastne tento na januárovom zasadnutí mestského zastupiteľstva by sa to už malo stať. No, ak to chcú, tak musia takúto zmenu územného rozhodnutia schváliť. Konkrétne k investorom platí to, čo som hovoril predtým vašej kolegyni, že tu som veľmi skupý na informácie, ale k spoločnosti Ziegler, ktorú sme aj už predstavili, keď sme podpísali s nimi memorandum, tak vám chcem povedať toľko, že nie je to síce ešte definitívne, ale mňa teší, že spoločnosť Ziegler veľmi citlivo vníma aj obavy napríklad miestnych lokálnych píl a hľadá riešenie. Nebudem vám hovoriť teraz, teda môžem vám povedať, že aké riešenie, a síce to ohrozenie spočíva najmä v tom pílení dreva, lebo je tam píl dostatok, ale spoločnosť Ziegler má v pláne robiť aj iné aktivity, až po produkciu drevených domov. A tam už nie je to taká ohrozujúca konkurencia. Naopak, tam by to bol veľmi vhodný doplnok práve pre tie lokálne píly. No a diskutujeme s touto spoločnosťou aj o tom, že by sa zamerali najmä na to spracovanie reziva a nie na to rezanie pňov. Je to otvorené síce ešte, ale hýbe sa to, myslím si, že tým dobrým smerom. Plus sme v začínajúcich rozhovoroch aj s ďalšími investormi. My ten park musíme naozaj najprv vybudovať, čiže toto nie je až také horúce. Skôr mne teda tlačí
čas práve pri tom zmene územného plánu a pri tom teraz už asi už bolo spustené alebo, alebo čoskoro bude výberové konanie na, na tie stavebné práce a tak ďalej. Toto je dôležité. Teraz by som mala ešte teda otázku k referendu. Podľa našich informácií chce vojsko povedať vlastný návrh, aby sa začala Národná rada zaobrať možnosťou konania referenda o predčasných voľbách alebo teda skrátení volebného obdobia. Tvrdí, že to teda nie je porušenie koaličnej zmluvy, keďže aj pán Baránik podal návrh na zmenu paragrafu 363 bez schválenia koaličnou radou. Čo na to hovoríte? Podporíte takýto návrh? Návrhu samotnému sa vyjadrím, až keď bude na stole, keď si ho budem môcť prečítať. Ale môžem vám povedať, že toho okrúhleho stola, ktorý plánuje Boris Kollár organizovať, sa nezúčastním, nevidím žiaden dôvod na takýto okrúhly stôl. Teraz testovanie zamestnancov. Myslíte si, že testovanie tak zamestnancov má vôbec zmysel? Mnoho firmy testujú ľudí vonku, kde je zima. Teda tie testy nemusia byť presné. Prípadne opozícia navrhuje aj skôr, teda aby sa, ako testovať, aby sa skrátila karanténa. Budete túto alternatívu zvažovať? O skrátení karantény diskutujeme. My sme za, strana SaS je za skrátenie karantény. Čo sa týka testovania, mali sme nejaký testovací režim na mesiac december, ten sme predĺžili na mesiac január. A my vyhodnocujeme priebežne situáciu, čiže čo bude vo februári, vám teraz ešte povedať neviem. Ale je pravdepodobné, že ostaneme pri tom režime, že test jedenkrát do týždňa. Toto spomínam preto, lebo omylom sa do materiálov na vládu dostalo, že režim má byť dvakrát týždenne, nebude dvakrát týždenne, ostane to ak, tak pri testovaní jedenkrát za týždeň. Suma, ktorú preplácame zamestnávateľov, bola prispôsobená trhovej cene tých testov, to znamená, už nepreplácame 6 eur, ale 4. Tam vlastne nabíže tá otázka, že my zamestnávateľia majú problém správy s refundáciou peňazí za testovanie. S čím majú problém? S refundáciou peňazí za testovanie. Či ste zaznamenali nejaký problém? O tom to nie. Nezaznamenal som. Ak má niekto problém, že dal žiadosť a nie sú mu vyplatené peniaze v nejakej rozumnej dobe, tak nech mi prosím napíše na minister@mhsr.sk, ale chcem povedať, máme dnes 14. január a to preplácanie je koncipované tak, že po konci decembra, hej, tak koniec decembra bol piatok, potom 1. január sobota, nedeľa, potom boli tri krále, teda traja králi, no tak to je vlastne len niekoľko pracovných dní, no tak keď teraz ešte nedostali tie peniaze na účet, tak si myslím, že sa to čoskoro stane. Vy máte veľa otázok, ale máte taký dobrý prenikavý hlas, že aspoň ich rozumiem. Tak teda tá predposledná. Prečo sa vláda rozhodla opäť raz predĺžiť termín pre očkovací bonus a ako s odstupom hodnotíte jeho úspešnosť? No sa spýtajte Igora Matoviča, k tomu sa vyjadrovať nechcem. Dobre, okay. Aj to, že 20 očkovaných seniorov stalo možno za týdne? Ešte raz prosím. Že či tých 20 tisíc prvo očkovaných seniorov stálo za No, tak si to môžete vydeliť. Keď teda, ja neviem to číslo potvrdiť, hovorilo sa, že to má celý ten špás má stať 200-300 miliónov, tak 300 miliónov, delené 20 tisíc. Koľko to je sakra? Kto to vie z hlavy vyrátať? Je to veľa, že by 15 tisíc eur na jedného? Tak. To je solidná prémia. Nebudem sa k tomu ďalej vyjadrovať, to si spraví okolo toho obraz každý sám. Nie, tá už bola pred chvíľočkou, tá posledná. Dobre, no. Teda čo hovoríte na rozhodnutie ústavného súdu v kauze Gaskomponent? Ide o poplatok, ktorý platia výrobcovia napríklad solárnej elektriny. V minulosti ústavný súd hovoril, že poplatok je protiústavný. Teraz hovorí, že poplatok je v poriadku. No vidíte, tak asi zmenil názor ten ústavný súd, ale to je dobre, že to je v poriadku. Aspoň nemáme rozpor. No, do ďalší, nech sa páči. Vy ste to dali za všetkých vašich kolegov dnes. Ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Dovidenia. Ďakujem ešte raz.